No. Tu je rozsáda. Čávalo, rytmus i katy! Rytmus! Rytmus je frajer! Ja už idú všetky. Rytmus je frajer, kámo! Zdar dalej dant. Rytmus je Kinka Pop! Čo ti jebe? To si dobre Pajte, spieval. poď sem! Kanálo žukal. Ešte som povedal. No. Ušiatých bez. Je. 260. 260. A Šreka poznáš? Prosím? Videl si rozprávku Šrek? No. To si ty. Pustite rýchlejšie. To si dobre spieval rytmus. Ale máš neklamosť. Ja som bol s ním do mesta, povedz. Kde som rytmus bol do Pusti mesta? to rýchlejšie. Čo? Ja môžem? Toto. Ja som bol s ním v meste. Čo mám pustiť? Však toto pusti rýchlejšie. Ty si veľký pán. Rytmus je král! 260. To je dobrá auto. Idete nás voziť? Ideš nás voziť? Ne, cerus. Ja s tebou Pozri, Rosvaldo, aký frajer. Wow, frajer, cerus. Zaspievaj. Čo ti jebe na gebu? To jebe, čo ti jebe na gebu? Koľko to vytáhne? 260. 260. Patrik. Kopačku by si vedel dať? Bordardo, dal aj Danto. Rosaldo má hore ruku. Ahoj, som po cigánsky. A Rosaldo o Preleskova. Čo, hokej si pozeral? No, včera sme vyhrali do piče. No. A dneska dovíra. Jak to vidíš? Čo, ale? Však ja som myslel, že Ty máš prečo si to jednu nenajel kameru? tam? Čo? Ty máš aj zadu kameru do piče. No, Si neviem. vychytal. Však ty si pán, však čo? Však to som není pán. Mercedes je pán. Frajer. Kino manželovlo Mercedesi. Tapame vyvinento. Toto auto je aké? Bentley. Koľko to ide? 260.